Zdravím, moje meno je Mate, ja vás vítam pri ďalšej strede, pri recenzii na ďalší seriál. Tentokrát tu máme prvú sériu Runaways. To čo si na tomto seriáli hneď všimnete je, že je zo všetkých tých seriálov trošku iný, pretože je to zamerané na tínedžerov a ich šialených rodičov, čo znie v takom veku niekedy úplne normálne. Pre niekoho ale to normálne úplne nie je a toto úplne normálne nie je už tuplom. Každopádne je to prvý projekt spojenia Marvel so streamovacou službou Hulu. Z jej, je to vlastne celkom fajn, akože tu som vôbec netušil, do čoho idem a ono to spočiatku vyzeralo normálne až celkom nudne, ale potom sa už veci začnú diať a je to fakt dobré. Poďme teda na epizódy, začíname epizódou opätovné zjednotenie, ktoré je presne o tom, čo sa píše v názve. Najskôr vlastne vidíme ako Djiborimová církev vezme z ulice Dievča menom Destiny. Uh, nuž a potom je to len o tom ako sa stará parta rozdielaná smrťou jednej z členov dáva dohromady a je to 6 ľudí Alex Weider, ktorého rodičia všetko vlastne vedú v tej divnej veci uh, potom Niko Minora, ktorej sestra práve že vlastne umrela a matka na ňu úplne serie uh, Karolina Dinová, ktorá je vlastne takou tváričkou matkinej církvy, potom Gerti Yorksová a Molly Hernandezová Gerd je skôr taký ten typ social justice warriora a Molly jej práve objavila jej supersilu a takisto potvoru doma. Posledný je potom Chase Stein, ktorého tatko je zase hlava tohto programu a vytvára ten dôležitý stroj, alebo čo to bolo. Nakoniec naša skupina vidí teda ich rodičov v akcii na zasadaní Prideu, kde obetujú destiny. Teda aspoň to sme si mysleli a... Druhá epizóda je Rewind a je v podstate celá o tom, čo sa dialo v ten deň z pohľadu rodičov. A Viktor si uvedomil, že je destiny stále v tej jeho magickej skrinke. O, ďalšia epizóda je Destiny, začína stretnutím našej party a Karolina im pekne krásne ukázala, že im Destiny písala, ale im to príde celkom divné a tak sa rozdelia a patrajú vlastne po stopách, o čo vlastne ide a tak Niko zistí, čo je začtá palica a Gert s Chaseom zistia, čo majú vlastne v pivnici a to je asi tak všetko. Až na to, že sa našlo ešte telo Destiny Gonzálezovej, ktorá mala byť v Londýne, ale namiesto toho je na pláži a tak musí Pride spraviť ďalšiu obeď. Ďalšia epizóda je 15, kde pomaly vychádza na povrch, čo rodičia robia. Gerta a Molly získajú vlastne, zistia, že majú teda dinosaura, že už to vedia aj ich rodičia vlastne. Alex rozšifruje nejaké súbory z církve a zistil, že tam je zoznam vlastne 15 ľudí, ktorých vybrala Karolína Matka a následne ho, ho potom niekto unesie. Viktor a Robert hľadajú novú obeď, ale zatiaľ nikoho nenašli a Gerta sa vie rozprávať s dinosaurami, Karolina vie svietiť a to sú také všetky objavy, čo sme zišli, zistili tu na... Ďalšia pizda je kráľovstvo, takže vlastne Leslie sa konečne podarilo oživiť toho týpka tým, že obetovali Andreho, ktorého Alex predtým postrelil, aby ochránil otca. Je vidno, že Chase a Viktor sa zbližujú a on už na neho nie je až tak tvrdý, je aj tam aj matka Niko, nechala tú palicu pre ňu cez noc. Takže si to zopakujme. Molly je super silná, Karolina svieti a používa to svetlo kvázi ako je zbraň. Niko je čarodenica alebo niečo také. Gerc sa vie baviť s dinosaurami a to máme tak nejak všetko. A ešte Chase má svoje vynálezy a Alex to vie s počítačmi, ale ako povedal by som, že celkom slušná parta, hej. Ďalšia piezda je Metamorfóza. Zistili sme, že za všetkým bol vlastne Jonah aj za tým, čo rodičia robili a našej partii vlastne 15 rokov. A k tomu ešte zachránili Viktora o, a Karolina vie aj lietať a, a Alex z Niko získali tie súbory a očividne Wilderovci už vedia, že tam Molly bola a videla ich a takisto tu bol aj kameo scéna Leeho. Ďalšia epizóda je lom, Viktor dostal správu z budúcnosti od svojho syna, že nemá si vziať tie fistigony, ale samozrejme, že to urobil a skoro, skoro vlastne svojho syna zabil, ale Janet ho postrelila. Niko chcela vedieť, ak vlastne prišiel Alex na ten kód a do toho celého sa konalo niečo ako rodičovské struženie, po ktorom museli Dale a Stacy vysťahovať Molly, čo sa nepáčilo rozhodne ani jednému z nich. Uh, ďalšia pizda je Tsunami, kde sa snažia vlastne zachrániť Viktorový život, ale to sa nepodarí, celý prajcac tá stretne a očividne príde Jonah a chce niekoho vlastne obetovať. Nakoniec tý nás zničí tú druhú skrinku a dozvedáme sa niečo viac o Amy. Ďalšia epizóda je Súdny deň, je to epizóda, kde sa začne vrtať a Molini, rodičia nás cez tu varujú, že to vlastne nie je moc dobrý nápad, lebo to môže spôsobiť nejakú tú katastrofu. Náš tým ide na kvázi ples a ešte sa dozvedáme, že niekto zabil Amy a nebola to vlastne samovražda, ako sa to teraz tvrdilo. Nakoniec ich Frank zradí a parta sa dostáva na miesto kopania a zastaví to. Mimochodom, tá zrada Franka to mi niečo veľmi pripomína, ale za svet si nemôžem spomenúť čo. Ďalšia epizóda je nepriateľský a je to v finále série, ktoré je asi najoriginálnejšie zo všetkých Marvel seriálov, pretože jednoducho tam nie je, žiadny, nie je v tom žiadny epic fight na záver ani nič podobné, jednoducho típci utečú a myslím si, že vzhľadom na povahu tohto seriálu je to vlastne aj to najlepšie, pretože nutí človeka tešiť sa na ďalšiu sériu, ďalšie epizódy a o to vlastne väčšinou aj ide. No už takže záverom, runaways sú jednoznačne veľmi Originálny projekt je to seriál, ktorý sa tvári celkom jednotvárne, ale postupne si obúbite ako seriál, tak aj vlastne vystupujúce postavy. Za zmienku tu stojí postava Viktora, ktorú hrá... proste tento úžasný herec, ktorý sa objavil v druhej sérii Torchwoodu a je to vlastne moja a vedľajšia postava, aká tam v podstate bola, pretože ten herec ho zahral na jedničku s hviezdičkou, na aj s desiatimi hviezdičkami a rovnako skvelý výkon mal aj tu, aj keď tu nám mal trošičku menej priestoru, ale aj tak proste je super, že seriál sa nehrá na to, aby bol taký jednotvárny, nemá prakticky žiadne tie čierno-biele postavy, aj keď je jasné, že detská sú proste detská. Nož, skvelý počin Hulu a budúci týždeň nás teda čaká druhá séria Jessicy Jones, teda snáď to vydám budúci týždeň. No a to by bolo už teda všetko a majte sa.